kúpil za peniaze. Ale hovno. Čo si dal? Kde to je options? Počkaj. Kde to je to hovno? X-ko, X. X? Tuturu. Ale ja neviem, to je bangere. Dobre, ale ideme tancovať, alebo ideme naháňať duchov? Počkaj, ja na ten dodnes. Tomu som došiel. Chalani, ticho, už ticho, musíme byť tichočko. Potichu musíme byť. Chalani, musíme byť potichu, čakajte na mňa, čakajte. Kakati. Jasne, bež ty kokot. Ty si kokot do piče! Ticho, Drago. Ja poviem prvý. Dragon, choď prvý. Jebte po ňom kamene, ty kokot. Drž to stane, drž piču. Ja tu mám break, kámo. Ja mám tiež prik, ty kokot. Počkaj. Čo? Sú sa okolní. Ty si jebnutý. Držovo. Drž hubu. Hvizda, drž piču. Drž hubu. Dobre. Čo robíš? Ty si jebnutý. Ty si jebnutý. Čo si sa šlál na zem, ty debil? Chalani, musíme byť musíme byť tichučko. Neutekajte. Musíte ísť potichučky. Chalani. Lapťošik! Bude nám... Kokot priteplený. Teploš, pomoc! Zoberte metky dol tu Juniva. Už tam není. Máme kočiky. Fentanyl! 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 Ty žurák! On nemal hlavu! On ma žere! Ísť tepu, alebo nie, ty veď. Idem to skúsiť sám. Tak si debil. Idem to skúsiť sám. Si robíš kozy? Schodov jak buzerant. Ide sem. Buzerant! Veď tam sprostý, čo tu skúšaš, ty idiot? Najebal som jak pes, ty idiot prostý. On ide za ňom. Čakaj. Jo. Feťak skurvený. Ty kokot. Ja to jebem. Šetiš? Kokot skurvený. Jak ťa zozadu načapal. Mám na sebe medkit. Čo? Ha? Jak si skapal? Videla ja som kokos. S Dragonom som tam bol a som sa jebal jak debil s tou baterkou a ten čurák ma tam našiel, načapal ma. Ale počkaj ma, prečo išiel za mňu? Čo ja viem?
To si videl povedať, že je za mňu? Ja som ho nevidel, som ho videl, ak ťa kúsa do ryti už. Stojí tam jak... Ide preč. Išiel preč, Dragon. Postav Xavena. Nič nejde. Je naľavo, je vzadu tej chodby. Ten kokot prešiel cez dvere. What the fuck?